Je pondelok 10. jún, vitajte pri sledovaní televíznych správ v slovenskom jazyku. Predsednička Národného zhromaždenia Anna Brnabičová hovorila s veľvyslancom Talianska v Srbsku, s Lukom Goriom, o význame spolupráce dvoch parlamentov. Brnabičová zhodnotila, že bilaterálna spolupráca je rozvinutá vo všetkých smeroch, že vzájomné vzťahy sú na úrovni strategického partnerstva a že Taliansko je dôležitým politickým a ekonomickým partnerom Srbska. Obe strany vyjadrili nádej, že po návšteve delegácie odboru pre zahraničnú politiku na čele s predsedom Giuliom Tremontim sa v budúcnosti spolupráca medzi parlamentmi zveľadí a zosilnie. Na záver Brnabičová poďakovala Taliansku za podporu na ceste do Európskej únie a zhodnotila, že v poradí druhé pracovné fórum Talianska a Srbska, ktoré bolo realizované minulý mesiac v Trste, bolo úspešné najmä v oblasti rozvoja hospodárstva, zelenej tranzície a inovácií. Ako zverejnili z podniku Elektrodistribúcia, zajtra 11. júna v Novej Pazove v čase od 10. do 11. hodiny ostanú bez elektrickej energie užívatelia v ulici Vuka Karadžiča od čísla 30 po 50. Rovnako zajtra od 13.30 do 14.30 bude bez elektriny Surduk a týka sa to obyvateľov v okolí slaboprúdovej siete v ulici Surdučky Put. V piatok v Dome kultúry v Starých Bánovciach sa konala slávnosť, na ktorej sa udeľovali diplomy najúspešnejším žiakom základnej školy Slobodan Savkovič. Žiakom generácie sa stal Stefan Lukač, ktorý mal aj výborné výsledky v škole, aj v mimoškolských aktivitách. Športovcom generácie sa stal Milan Vujičič, talentovaný mladík, ktorý v každom školskom roku zaznamenal športové úspechy. Rovnako najlepšou športovkyňou z radu dievčat sa stala Kata Milorady a publikum tu bolo plné učiteľov, rodičov aj priateľov, ktorí boli iste hrdí na ďalšiu generáciu, ktorú veľkým potleskom symbolicky vyprevadili na ďalšiu cestu životom. V sobotu popoludní sa v Starej Pazove skončil dvojdenný festival detského divadla 3x, ktorý sa tohto roku konal jubilejný 30. krát. Celkovo 7 predstavení, z toho 5 súťažných a 2 revuálne. Súťažili súbory z Bačského Petrovca, Bingule, Padiny, Iloku a Starej Pazovy. 2 nesúťažné boli zo Starej Pazovy, zo základnej školy Hrdinu Janka Čmelíka a základnej školy Simeon Aranicky, ale boli v srbskom jazyku a festival 3x, kde je určený pre detské slovenské divadlo. Porota v zložení, významný umelec Miroslav Benka, herec srbského národného divadla Miroslav Fábry a režisér Jan Privizer po konzultácii dospeli k výsledkom. Tretie miesto získal súbor zo základnej školy Hrdinu Janka Čmelíka s hrou Veveričky v réžii Ivana Ječmena a Alexandra Materáka. Druhé miesto patrí Binguli a predstaveniu Vlk a kozliatka, ktoré realizovali Tiana Farkašová a Dušan Piskla. Výťazom 30. ročníka 3x sa stalo predstavenie Legionári z Báčského Petrovca, ktoré režírovala Svetlana Gašková. Mladí herci boli po prevzaní ocenení plní emócií. Bolo nám zábavné a sme mali veľa dobrodružstva. A ešte ma zaujíma pred premiérou, teda pred týmto vystúpením, ako ste sa cítili, či tam bolo veľa stresu? No bolo, ale potom už keď vidíte na scénu a poviete prvú repliku, tak to nie je už také zlé. Čo očakávate, keď sa stretnete s režisérkou, čo sa bude diať? Režisérka nám zagratuluje, že sme takéto ceny. A je toto vaše prvé skúsenosť s divadlom, či ste už hrali divadlo? Hrali sme, ale nie na festivale, takže toto je prvý raz. A ty? Mne je toto druhé divadelné predstavenie, v ktorom hrám. Festival 3x organizujú Národnostná rada Slovenskej národnostnej menšiny, Ústav pre kultúru vojvodinských Slovákov, Skús Hrdinu Janka Čmelíka, Stredisko kultúry Stará Pazova a podporu poskytli Obec Stará Pazova, Úrad pre Slovákov žijúcich v zahraničí a Turistická organizácia Obce Stará Pazova. Mladšia detská skupina kultúrno-umeleckého spolku Slavko Gajin z Vojky získala v Arandelovci druhé miesto na 17. ročníku prehliadky detských folklórnych súborov Srbska.
a táto súťaž sa konala v sobotu 8. júna. Po úspechu na pokrajinskom festivale vo Vrbase sa malí talentovaní umelci zablísli s tancami zo Sriemu v choreografii Milana Vraneša. Za krásne druhé miesto dostali aj srdečné privítanie pred miestnym spoločenstvom a toto je vlastne najväčší úspech folklóru z Vojky za posledné 40 ročia. Staropazovčanka Milica Savičová zaznamenala jeden zo svojich najväčších úspechov vo svojej kariére rozhodkyne. Poprvýkrát v histórii svojej profesie rozhodovala zápas mužského finále Grand Slam turnaja na Roland Garrose v zápase medzi Carlosom Alcarazom a Alexandrom Zverevom. Ako vyhlásila, je to pre ňu veľký úspech, že po dvoch finále Roland Garrosu v ženskej konkurencii dostala možnosť rozhodovať aj ako čiarový rozhodca v mužskom finále. Jej doterajšie úspechy boli napríklad rozhodovanie na olympijských hrách v Tokiu 2020 a na olympiáde bude aj tohto roku v Paríži. Chýbať by nemala ani na prestížnom Wimbledone. Aj tohto roku futbalový klub Červená hviezda v ústretí novej sezóne organizuje po početných mestách v Srbsku mini turné s názvom Zvezdin Karavan. Tento červeno-bielý karavan navštívil v piatok aj Starú Pazovu. Na námestí Zorana Dindiča bola fan zóna, kde všetci fanúšikovia sa mohli prísť zapísať do klubu, odfotiť sa s pohármi a trofejami z Ligy šampiónov, Superligy či Pohára Srbska. Cieľom tohto turné je prilákať viac členov do futbalového klubu a tiež propagovať úspešný klub. V sobotu vo Vojke sa konalo tretie kolo Ligy Srbska v raketovom modelárstve v organizácii Aeroklubu Nová Pazova a Aeroklubu Vojka. Podporu tomuto podujatiu poskytlo miestne spoločenstvo Vojka. Na súťaži sa zoskupilo 31 súťažiacich zo 6 aeroklubov, vrátane 11 modelárov z aeroklubu Vojka, z nich 6 bolo juniorov a 5 seniorov. Na súťaži bola výborná atmosféra s veľkým počtom prítomných a organizátori sa snažili, aby všetko prebehlo v čo najlepšom poriadku. Na konci súťaže si aeroklub Vojka odniesol 9 medailí za jednotlivcov, 2 zlaté, 2 strieborné a jednu bronzovú a za skupinu 2 zlaté a 2 bronzové. Teraz sa budeme venovať taekwondu. Včera v Zemune sa konalo 12. Imperium Open, medzinárodný turnaj v taekwonde. Zišlo sa tu vyše 400 účastníkov zo 42 klubov z 10 krajín. Charakteristické pre túto súťaž bola vysoká kvalita bojov, výborná atmosféra aj organizácia. Klub Imperium Pazova tu malo 7 súťažiacich a získali spolu 7 medailí, 2 zlaté, 3 strieborné a 2 bronzové. Futbal. V poslednom 30. kole Sriemskej ligy Srémac na svojom teréne vo Vojke prehral s klubom Srem zo Sriemskych Michajloviec 0-2. Po tomto zápase Srémac z Vojky sa nachádza na 13. mieste v tabuľke. V útorok bude príjemné počasie, slnko bude svietiť síce len krátko v raných hodinách, ďalej počas dňa bude oblačno a k večeru slabý dážď, avšak teploty klesnú na príjemnú hranicu, bude od 16 po 24 stupňov, pričom mierny vietor zafúka zo severozápadu. No a kto oslavuje meniny vo Vojvodine v týchto dňoch? Dnes Čestimír a Margareta, zajtra Barnabáš. Pondelkové správy končia, ďakujeme, že ste nás sledovali a dovidenia zajtra.